Čaute, dneska vítam nového videa, preto mám 18 gemov, lebo mi padlo z mytického stredu 500 kreditov, tak som si za 18 gemov kúpil toho Finxa a budeme s ním hrať. Takže má to takéto veci, dobrá. Potom tu máme, že spray na ňo, nekupujem ho nič, takže máme a pôjdeme sem a toto by som mal vyložiť na časti. Budeme z neho pušovať. By som chcel toho a toho dosť. Dvoch by som chcel. Jedno by som si kúpil. Dobre, tak ja pôjdem asi s tým Finxom trochu pohrať. Sám s ním. Dáme, že solo. Lebo som hral Diamond trochu. A ideme na to. Čo je tu malo? Tak. Zoberám toto. Potom zoberám tieto boxy. Čo sú tie vedľajšie veci? To budú boči. Ja som nechcel odskočiť, ale som by mal odskočil. No, až taký silný není, ale dá sa to zlepší. Dúfam. Tak, mám ho. No, potom, že tu pôjdem na max. Tak. On má dobrú ultinu. Takže tu dáme head a vyhrali sme. Tu budem pracovať na Squeaka. Hej, tak Squeak je podľa mňa z tých najsilnejších. Potom si vyberiem Chesta. Kodoliusa tu bude mať Kita. Takže toto, keď som získal teraz Finxa, dáme to na časti. Takže ideme na to. Idem teraz hneď na Bowleja. Ideme na ňo, bo on až taký silný není, má malo HP. Skočil, tak ja idem za ním. Ten box potom pôjdem po iný. A tam je Bowlej. Tak. أنا كده رحت في الرجلين. Som späť ondačo, doktor mi volal. To som prehral. Dám to ešte raz. Dáme na epizódy alebo časti, že ho budem pušovať na level max. Potom získam aj Lumi. Je taký brawler. Neviem kedy. Mne sa zdá, že sa má volať Lumi. Tak, toto. Tam je gas. O, Bull ho dal. Čaká. Bude po ňom.
Live. A tam tak to je? Šilina. Toto je bod, to by ma nedalo. Tak. Vyberám tento. Teraz tyto dva. Ideme po ňu. To odstaneme. Si strieľaj, no poď. Oj, ja som to aj si. Tak. A sa to odstanem. Musím byť prvý. Nice. Vyhrali sme. Máme to. 10 gemov. Tam ideme na stand-up. No ideme na to. Ideme ďalej hrať. Berry ho pôjdeme ako prvá bola, ale najprv sa zoberiem bol, lebo on je silnejší než Bell. Tak zoberiem si. Keď toto zoberie, tak bude po ňom. Nemusí to brať. Teraz pôjdeme po tento box. Ideme po Jesse. Si ho dám dole. Dobre, po ňom, po Bullovi. Idem po tamto, Power Cube, alebo jak sa to volá. Vlastne nie je asi nikto. Sa boxe. Tak, tam sú nejaké. Zomiem tie a idem hneď po to. Tak som vyhral, ani som nebojoval. Vyplnil som quest, tak keď sa vám toto video páčilo, dajte tomu like a odber.